Ahoj, ja ťa vítam pri novom videu. Ja som Sára, som lektorka taliančiny, ktorá verí, že bez práce nie sú kornety. No a keďže viem, že predložky potrápia nejedného študenta v taliančine, rozhodla som sa, že v tejto videolekcii sa na ne spoločne pozrieme a konkrétne si rozoberieme 3 hlavné predložky miesta. To sú predložky a, in, da. Ešte predtým, ako začneme s predložkami, nezabudnite dať odber tomuto kanálu a takisto palček hore na toto video. No ale teraz už poďme na to. Prvá predložka, na ktorú sa spoločne pozrieme, je predložka a. Túto predložku používame v taliančine s mestami, a to vtedy, keď sa tam nachádzame alebo keď tam ideme. Napríklad sono a Milano, vado a Róma. Potom máme predložku in a tu používame so štátmi, regiónmi a kontinentami. Tiež vtedy, keď sa tam nachádzame alebo keď tam ideme. Čiže napríklad sme v Nemecku, by sme povedali siamo in Germania, alebo ideme do Lombardie, čo je región Milána, andiamo in Lombardia. No ale keď máme konkrétne miesta, napríklad bar, reštaurácia, kaviareň, posilka, supermarket a tak ďalej, tak na to už pravidlá nemáme. Čiže tamto záleží miesto od miesta. Je tam taká pomôcka, že pokiaľ je to miesto mužského rodu, tak sa bude viazať s predložkou a. Keď je miesto ženského rodu, viažeme ho s predložkou in. Ale toto je naozaj iba taká pomôcka, že naozaj to nie je pravidlo, ani to tak nie je vždy, máme tam výnimky, ale veľakrát sa trafíme cez túto pomôcku. No ale všimni si, že keď máme tie miesta mužského rodu, ktoré sa viažú s predložkou a, tak veľmi, veľmi často sa spájajú aj s členom. Zase naopak pri tej predložke in sa toto nedeje. A platí nám tu vlastne stále to isté pravidlo, že tieto predložky sa s týmito miestami viažú vtedy, keď tam ideme alebo keď tam sme. Potom máme 3 miesta, ktoré sú špecifické v tom, že sa nám gramaticky viažú s obidvomi predložkami. Čiže môžeme povedať aj in stazione, aj alla stazione. A môžeme povedať in ospedale, aj all'ospedale. Ten význam sa tam nemení, znamená to isté. No ale kedy sa mení význam, podľa toho, či použijeme predložku a alebo in, je pri slovičku casa. Takže keď ja poviem, že a casa, tak to znamená doma. Napríklad sono a casa, som doma. Alebo idem domov, vado a casa. Čiže myslíme nejak vo všeobecnosti to miesto. Keď naopak poviem sono in casa, alebo vado in casa, tak to znamená, že ja špecifikujem, že idem dovnútra, do toho domu. Je, že vyslovene dnu. Že napríklad, bola som na záhrade a teraz idem do domu. Posledná predložka miesta je predložka da a táto sa paradoxne študentom mýli najviac, pritom to pravidlo je tam úplne najjednoduchšie a predložku da používame vždy s osobami. Zase platí nám to isté pravidlo, keď tam sme alebo tam ideme. Čiže môže to byť napríklad, keď povieme, že prídeš ku mne, idem k tebe, idem k mojim rodičom, idem k doktorovi, som u doktora a tak ďalej. Len teda dávajme si pozor na profesie, alebo teda na také generické podstatné mená, kedy používame aj člen s tou predložkou. Čiže povieme napríklad sono andata dal medico, spojíme to tam s tým členom. Verím, že keď takto vidíš tie pravidlá zhrnuté, tak rozumieš tomu systému, rozumieš, ako to v taliančine funguje a hlavne vidíš, že to vôbec nie je komplikované. Vlastne najťažšie je zvyknúť si na tie špecifické miesta, že kedy používame tú predložku a, kedy používame predložku in. Na to nám najlepšie fungujú cvičenia. Čiže na začiatku sa predložky učíme vždy cez mechanické cvičenia a potom postupne si na to zvykáme pri rozprávaní, pri počúvaní. Naozaj predložky je najlepšie si napočúvať, pretože my v taliančine na to nejaké pravidlá máme, ale nie úplne 100%, niekedy sa to môže ako keby významom zmeniť a tak ďalej. Takže úplne najlepšie je dostať si to do ucha a naučiť sa to tým rozprávaním a počúvaním. Ďakujem za sledovanie tohto videa. Nezabudnite ma sledovať aj na Instagrame, kde tá dávka taliančiny je každý mesiac oveľa vyššia
a budem sa na vás tešiť zase pri ďalšom videu. Ahojte!